Dobrý deň všetkým, ktorí nás pravidelne počúvajú, ale aj tým, ktorí si nás dnes pustili prvýkrát. Volám sa Maria Bernátová a dnes vám v podcaste TalksLow predstavím pani Irenu Ritomskú, terapeutku metódy Cesta. Pôvodne vyštudovala informačné technológie na Ekonomickej univerzite. 13 rokov pracovala ako lektorka pre manažérov a obchodníkov v medzinárodnej spoločnosti Dale Carnegie. Stále poskytuje konzultácie a tréningy v oblasti manažerskej komunikácie a retoriky. Viac informácií o pani Irene Rytomskej sa dozviete na mojej webovej stránke www.talkslow.sk. Dnes sa budeme rozprávať aj o tom, prečo je dobré liečiť staré zranenia duše a ako na to, aký je hlavný mýtus o zlepšovaní vzťahov a prečo sa oplatí opustiť ho. A vlastne, na čo sú nám vzťahy. Či už túto vetu použijem s otáznikom alebo vykričníkom na konci vety, odpovede budú platiť pre obidve rovnako. No a ja vás teraz už pozývam k samotnému rozhovoru. Dobrý deň, pani Rytomská. Vítajte v štúdiu. Ja som veľmi rada, že ste prijali dnešné pozvanie a teším sa na náš spoločný rozhovor. Ďakujem pekne, takisto. Pani Rytomská, tak na čo sú nám vlastne tie vzťahy? Veď sa iba trápim. Už 7 rok sa mi nedarí. Stále sa mi opakujú rovnaké vzorce. Chlapi sú agresívni, sú hnusní a všetci sú podvodníci. Aj takto by mohol nejak znieť a vyjadrenia alebo názor žien, ale samozrejme aj mužov na vzťahy. Tak na čo nám potom teda tie vzťahy sú? No, niekedy nás bolia, že? Niekedy je to, že by sme sa radšej stiahli a povedali si, že že chcem byť, ako to ten Hemingway, že som skala, som ostrov vlastnej spásy. Pekná. <laughs> a ako to je, že skaly, ostrovy neplačú a skaly nič nebolí, tak nejako. Uh -huh. A láskavý poslucháč si to nájde. Áno. <laughs> <laughs> na, úvod knižky. No tak niekedy, by sa nám, niekedy sa nám chce tak stiahnuť sa a hovoriť si, že už to nechceme zažiť tú bolesť, ale ja myslím, že to je preto, lebo máme také, skoro by som povedala, nesprávne očakávania od vzťahov. Že na čo nám vlastne ten vzťah je. Uh, že s... <laughs> Ja mám kolegyňu, ktorú mám veľmi ráda, Vierku Belovičovú, ona napísala článok, ktorý jej závidím. Závidím ju, že napísala také mudré myšlienky. A ten článok niekde nájdete na blogoch. Um, volá sa, že o pokazanom televízore. A um, ona tam píše, že... Taký, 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 smiešný príbeh, že kúpila som si televízor a otvorila som ho zo zadu, nastrkala som do neho špinavé prádlo a on nič nevypral, tak som ho vrátila do obchodu, dali mi iný a urobila som to isté s tým špinavým prádlom, on zase nič nevypral, tak je to asi pokazený televízor. A že takto nejako sa e, extrémne vyjadrené stavíme aj k vzťahom, že očakávame, že ten vzťah pre nás urobí niečo, na čo vlastne čo nie je jeho funkcia že zahojí naše rany, že nahradí naše bolesti, že nás doplní tá druhá polovička, že? To sa tak zvykne hovoriť. No a asi to tak celkom nie je, pretože ten druhý človek, ktorého stretávame, tak keď ten očakáva to isté, že dostane to doplnenie, to hojenie, tak, tak vlastne sme dvaja ľudia, ktorí čakáme a pýtame a nemá nám to kto dať. A potom nás vlastne obidvoch bolí to sklamané očakávanie. A môže byť tá reakcia taká, že zoberiem sa, schovám sa a už nechcem vzťah, alebo môže byť tá reakcia hnevlivá. A ja v mojej praxi mám niekoľkých klientov, treba, že dva roky viedli vojnu po rozvode, že si robili veľmi zle, že si to veľmi, veľmi zazlievali jeden druhému, že nedostali to, čo očakávali, ale ten druhý to nemal odkiaľ zobrať. A nakoniec to nebola ani jeho práca. Uh -huh. Takže toto sú také naše... Že ja som vlastne povedala teda, že na čo nám nie sú vzťahy. Skúsim sformulovať, čo si ja myslím na mojej úrovni poznať a možno keď tu budeme o rok sedieť, tak budem hovoriť inak. Uh -huh. uh, pokiaľ som ja prišla zatiaľ uh, vo svojom bátraní, vo svojom živote aj u svojich klientov, tak... Uh, by som povedala, že vzťah je na to, aby sme rástli. A aby sme, že dáva, dobrý vzťah je asi, alebo dobrý ten človek, že dobre vybratý ten druhý človek je taký, že nám dáva dobrú kombináciu toho, tej pohody, tých príjemných zážitkov, tej podpory a, a naozaj nazvime to, že lásky, takej, že nám je dobre s ním. A kombináciu toho, že vlastne aj vytvára nejaké výzvy. Že, ale tým, že ho máme radi, tak sme ochotní sa kvôli tomu obťažovať. A niektorí dokonca hovoria, a autory, že to ani tak dokonca nemusí byť, že, že, že stačí, keď my sme dostatočne ukotvení v sebe a staráme sa o seba a sme a to, že pracujeme na sebe, tak potom dovolíme tomu druhému človeku, aby aby nás formovala alebo vplýval na nás a my na to nejako reagujeme a tým rastieme. Tak ja tak ďaleko nie som. Ja. Mm. <laughs> Keby bol niekto... Ale sú také prípady, že, že trebárs... No ja neviem. Toto je preveriacich príklad, že, že jedna pani, že mala nejakých 15 rokov, má žila alkoholika, každý deň sa za neho modlila ona zvládala ten život a on sa zmenil za tých 15 rokov. Mm. To nie je... Asi by to nebola moja cesta, že ja som taká silná. Uh -huh. Takže keby som to mala zhrnúť, tak myslím, že vzťahy sú na to, aby sme boli, aby sme šťastne rástli. Aby tam bolo aj to to, to pekné, príjemné a aby tam bola aj tá akási výzva, alebo alebo hm, tento naliehanie, že že sa chceme uh, kvôli tomu vzťahu možno, alebo v tom vzťahu zlepšovať. I si sa taký dobrý výraz volá sa, že commitment, to je, že záväzok a lepšie sa to vysvetľuje na rodičovstve. Tam, tam je taká, aj keď nie vždy, ale väčšinou, už keď máme to dieťa, tak už neváhame nad tým, že ja no tak vrátim ho do porodnice, zoberiem si krajšie, alebo múdrejšie, alebo zdravšie, alebo niečo. Už keď máme dieťa, tak už je naše a my robíme všetko preto, aby aby bolo šťastné, aby, aby malo kvalitný život, akékoľvek to dieťa je. No tak uh, vlastne v partnerskom vzťahu to môžeme tak isto. Áno, len tam potom dochádza k tomu, že keď opustia to hniezdo, tak nemusíme s nimi žiť ale s tým partnerom, ktorého si vybereme, tak no. toho asi neodložím vedľa dobytu. Nemám tu možnosť. Ja no sa... a niekedy by sme no. chceli. Nie, no, no tak to, že by sme chceli, to, to je ďalšia téma, o tom by sme mohli rozprávať. A to sú presne, to je tá krása tých kontroverzných tém, pretože kníh o vzťahoch existuje, fú, podľa mňa milión určite. No. A, a každá teda no. rozpráva niečo iné. Sú momenty, v ktorých sa trafia, alebo v ktorých sa zhodujú, potom medzi sebou samozrejme superia. Ja som v jednej knihe čítala, že na ceste, na našej ceste osobného rozvoja je lepšie prežiť 5 nevydarených vzťahov, dajme tomu v priebehu 10 rokov, ako tých 10 rokov stráviť sama. Mm -hmm. to je zaujímavé. Ano, neviem, to je, šabot, to, je to zaujímavé. Mňa to zaujalo v tej súvislosti, že ak hovoríme o tom, čo ste vlastne naznačili aj vy v úvode, že vzťah je cestou osobného rastu a rozvoja, tak potom mi to dáva zmysel. Ale samozrejme tu naskakuje veľa otázok kontroverzných, že aha, tak potom, keď si vyberem tú cestu samoty, tej dobrovoľnej samoty, že naozaj som unavená o vzťahoch, a teraz hovoríme o vzťahoch medzi mužom a ženou, mm -hmm. tak keď som unavená z tých vzťahov a vyberem si tú samotu, prestávam osobnostne rásť? To sú veľmi také až filozofické e, úvahy, ale mňa to zaujíma. Aký máte na toto a skúsenosť z vašej Podľa mňa ste narazili skúsenosti. na, na to mudre, že ten hlavný vzťah máme k sebe. Mm -hmm. Že to úplne naj... Vlastne každú sekundu toho svojho života môžeme, môžeme byť v kontakte so sebou a tiež je to, to skáže, čo to je ja. Mm -hmm. A pre mňa taký veľký posun vo vzťahoch všetkých, aj v tom vzťahu ku mne, bol <coughs> to obdobie, pardon, <coughs> keď som začala meditovať. Potom, ešte keď som objavila, keď pre mňa vnútorne to bolo taký, aj než ľuďo pýtala manžela, že ty si si všimol, že ja som taká nejaká, že kľudnejšia posledné 2-3 roky. Áno, že nie. Áno, ani som nečakala inú odpoveď. Ale ja to veľmi prežívam, práve tie 2-3 roky, povedzme, Aha. že um, venujem sa tomu, čo sa hovorí mindfulness a je to tak, pre, na moje veľké potešenie sa to stáva teda módnym trendom. My to prekladáme vedomá prítomnosť alebo vdelá prítomnosť, a všímavo sa to tiež prekladá. A to je, že ten, ten, ten taký, taký pocit, jednoduchý pocit prebývania v sebe, preciťovania seba, a, alebo prítomnosti v sebe. A keď ja som prítomná v sebe, na to sú rôzne pomocky, napríklad že si predstavím, že že som sa celá zmenšila a presunula do srdca, alebo, alebo sa so sústredím na dých. Každý si hľadá ten svoj spôsob. Tak potom akoby z tohoto miesta sledujem to okolie a z tohoto miesta môžem sledovať aj svoje pocity. A má to niekoľko takých dôsledkov, aj takých mm, dlhodobých, napríklad, že to zlepšuje zdravie, aj vzťahy a všeličo možno, už existuje okolo toho kopec výskumov. Ale ten taký najjednoduchší okamžitý výsledok je, že som v kontakte s niečím, čo je ako keby moje jadro zdravé, alebo uh, vnútorná múdrosť. Niektorí povedia, že, že je to duch svetý, alebo prána. Uh -huh. Náboženstva majú na to tiež svoje slova, ale nemusíme mať na to nejaký religiózny názov. Lebo nevieme vlastne, čo to je. ale, ale keď Vlastne nič len toto urobím, že sa akoby pozornosťou prenesiem do seba, tak som kľudnejšia. A keď názem to, že vzťah so sebou, tak ten vzťah so mnou ako keby prestal mať znamienko, že plus alebo mínus, že aká som, mm -hmm. že jednoducho som. A keď som takto ja v sebe, tak tie moje vzťahy k tomu môjmu okoliu, k tým ľuďom, ktorí sú okolo mňa, sú, je oveľa kľudnejší, taký láskavejší, alebo menej malicherný, alebo ako by som to nazvala. Ja som bývala taká veľmi urážlivá, precitlivá, Asi aj som, ale není sa to. Uh -huh. takže, takže asi by som sa mi súhlasila, že keď je človek sám, tak môže rovnako dobre rásť. Notabene, že nikdy nie sme úplne sami, že aj keď nemáme doma niekoho, komu mm -hmm. bereme trenky, tak vždy máme kopec ľudí okolo seba, s ktorými vytvárame tie vzťahy a vlastne vo vzťahoch s tým inými ľuďom môžeme lepšie aj vnímať, ako sa máme sami so sebou a k sebe. Mm -hmm. Takže ja neviem, ja neviem, či s tým súhlasím. Ale nemám ako, nemám nejaké ani vedecké, ani podklady, ani som si nevytvorila názor na to, že či je lepšie byť sama alebo mať 5 nevydarených vzťahov. Prečo by boli len tie dve možnosti? Prečo nemôžeme mať jeden šťastný vzťah? Podľa mňa toto je ten problém, že... Uh, Koľko to per percent manželstiev sa rozvádza? 44. To skoro každé druhé. Že? Mm -hmm. že? Že? Čo, čo, čo no. je vo veci? Tak dve veci sú. Prvá vec je, že nie sme naučení, že naši mladí zjavne nie sú naučení si vyberať toho správneho. No ako sme si vyberali, keď sme mali 20 rokov? No, no ako sme, sme si vyberali? Neboli kvalifikované vôbec. No šak, ale, sme vedeli. Aj, ale Vás... vyberali sme si tak, že uh, zoberte si, že aká, aká, bola možnosť. No moc ich nebolo teda, veď internet, internet nefungoval, telefóny nefungovali, zoznamky nefungovali, tak čo? No tak kto bol v okolí? Čiže v podstate sú také tie štyri kategórie, ako si vyberáme ľudí, ako vyzerajú Hej. demograficky, potom čo k, ním, čo k ním cítime a potom je tam ešte štvrtá, neviem, teraz som Aha, pozerala, taký zaujímavý no, uh -huh, uh -huh. dokument, ale čo ma na tom uh, prekvapilo a zarazilo je naozaj tá demografia. Hej, že ja, a uh, že takí, čo sú po ruke. Takí, čo sú po ruke, hej. Takže keď mm -hmm. si zoberete v 20 no tak OK, tak som si vybrala no, no nerozmýšľala som asi, o Američanovi. Alebo v kružkoch, alebo no proste kade sme sa povedali, no mm -hmm. to je pravda, no tak to akože na koho narazíme fyzicky. Ja neviem, či to ten internet nejako zlepšuje tie šance, to tiež neviem povedať, ale, ale viem, že... Uh, je väčší výber. Tých... No je väčší no. výber, ale teraz ten kľúč. Teda, aby som dokončila tú moju vetu, že podľa mňa sú také tie dve veci základné. Prvá vec je, že či sme si dobre vybrali vôbec ten materiál, či máme dobrý. Uh -huh. A potom, že či my vieme uh, v tom vzťahu uh, žiť, rásť uh, v láske, ktorá nie je reakciou, lebo podľa mňa o toto ide. Keď, keď sa vrátim k tej otázke, tiež odpovedám na nejaké fázy, tak mi to odpustíte. tej, K tej otázke, že na čo sú nám vzťahy. Lebo, lebo uh, to, čo tá Vierka písala, ten pokazený televízor, uh -huh. tak to je láska taká spotrebná. To je láska, povedzme, milenecká. Dobre, tak odhadním od toho prvého roka, kedy sme akož v podstate intoxikovaní tými opiatmi, uh -huh. endorfínmi a uh -huh. oxytocínom a <laughs> rozum je vyhodený z okna. Ale, ale že vyberáme si, vyber, neučíme sa, ako máme zaobchádzať so sebou vo vzťahu. Takto by som to povedala. A neuvedomujeme si, a mne si, ja si myslím, že toto je hlavné, že do, dobrá láska, dobrý vzťah, dobré manželstvo, také, že 50 rokov a šťastný, je o tom, že tí ľudia prestali očakávať od toho druhého človeka, že naplní ich potreby. A uh -huh. teda, že toto je láska. Uh -huh, že sme uh -huh. názor na to, čo je láska. Že láska je to, čo sa deje vo mne, keď ja som OK so sebou. Uh -huh. Skoro by som... Ja som mala raz takej Čo to bolo? Asi malotrpné dýchanie. Bo v čom som mala taký zážitok, že som mala v sebe lievik. <laughs> že normálne som... A ten lievik bol ako keby, že z nekonečná. Nie, že akože z chrbáta, do chrbáta mi zapichol niekto lievik, alebo do srdca mi zapichol, alebo že, ale z nekonečná vo mne bola nejaká taká, taký otvor, alebo taký priezor. A cez to plynula energia, alebo svetlo, alebo láska. Ja som to, toho bola len svetkom. Mm -hmm. A v tom zážitku, a sem tam sa mi to vrácia v meditácii, a alebo aj v komunikácii s ľuďmi, v tom zážitku e, nebolo také, že ty keď budeš na mňa dobrá, tak ja budem na teba dobrá a keď budeš na mňa, keď ma hovoríš, alebo budeš na mňa teraz ako niečo škaredé povieš, tak ja budem hneď reagovať. Že toto tam nebolo, že tá, to bola tá láska, naozaj, ja by som to nazvala, že Božia láska, že my sme ako keby, že ten pramienok, alebo ten lievik, alebo ten, ale každý z nás, úplne každý z nás. A Vlastne keď zdokonalujeme alebo, alebo čistíme nejako alebo um, uvoľňujeme, umožňujeme sami sebe byť v kontakte s týmto, tak potom na toto je vzťah podľa mňa, aby sa nám toto dialo, aby sa nám toto stalo stále častejšie. Uh -huh. že, že, že nemám tú lásku takú, že ako reakciu, ale láska ako nejaký proces alebo jav ktorý sa deje cezo mňa alebo mne. Uh -huh. A podľa mňa na toto to je vzťah, aby sme toto objavili. Aby, sme, aby, sme, aby sa to, nám toto stalo. A vlastne, keď ja som si zobrala dobrého človeka, že som urobila ten prvý krok, že som si dobre vybrala, čo sa napríklad mne stalo, tak potom, keď ma že hrozne nahnevá, tak ja som mala takú prúpovitku, že Pane Bože, dal si mi ho na krk tak sa tak mi pomôže sa o neho starať, alebo to s ním prežiť. Mm. <laughs> A pomáha? <laughs> <laughs> tak ja som mohla, že do vnieslo to taký náhľad na tú chvíľu, že som spala, že tak toto už je, akože toto, na tomto sme sa nedohodli, že ja som si myslela, že lepší. <laughs> Áno. ale, ale keď som dala tomuto takýto položartovný um, nejaký, nejaký, nádych, tak mi to viac pomohlo uh, dávať si tie zdravé reakcie, ktoré aj ja aj učím pokiaľ som sa ja ich naučila, učím mojich, mojich klientov, ktorí prichádzajú buď individuálne, často prichádzajú aj individuálne, že majú ťažkosti vo vzťahu alebo prichádzajú ako dvojica. Že ako za sebou zaobchádzať, aby sme stále viac a viac, aj vďaka tej bolesti dovolili, aby toto to krásne, trúfam si že nekonečné, tá láska toho typu, že nie je to reakcia, ale je to stav, uh -huh. aby sme k tomuto speli. Tak. Dobre, otvorím, otvorím trošku inú uh, časť tejto témy. Uh, vy ste hovorili o tom, že prečo len z týchto možností a prečo nie jeden šťastný vzťah. ten jeden, mm -hmm. hej? Ja som čítala v jednej knihe zase zaujímavú vec. A všeobecne je kolektívne vedomie vo veciach lásky a vzťahov na úrovni, kedy do popredia kladie hodnoty a podmienky. A podmienky príslušnosti a istoty. Láska a vzťah sú viazané na sexuálnu vernosť, monogamiu a spolahlivosť. Mm -hmm. A teda spolahlivosť nie len v tých praktických veciach, ale spoliehame sa aj na city či už teda toho druhého, ktorý mm -hmm. nám tie city dáva, ale aj na svoje. No a to znamená, že mimo svoju rodinu a hlavne partnera nemôžeme milovať nikoho iného. To si vyžaduje budovu, ale zároveň aj emocionálnu kontrolu. A my však vieme, že dokonalá kontrola tých pocitov a emócií nie je možná, pretože by sme tým pádom tie emócie vôbec nemali. Ako teda pracovať s tými emóciami tak? aby sme ich nepotláčali. Keďže to nie je zdravé. To je krásna otázka. Ja si myslím, že tam vstupuje práve do, do hry vstupujú dve veci a to je momentálny pocit a vnútorný záväzok. Že keď um, ja som si niekoho vzala za manžela, tak uh, alebo som mu to slúbila ako partnerovi, mm -hmm. hej, mnohí sa neberú ako manželia, ale ten ich vzťah má hodnotu manželstva, majú svoj dôvod, prečo to neurobia, ale dali si vnútorný záväzok alebo aj spoločný záväzok, tak, tak v tak vlastne kým ho nezruším, ten záväzok, napríklad rozchodom alebo rozvodom, tak som ako keby, že v nejakom uzavretom priestore pre mňa. Pre mňa to tak je. Uh -huh. a, a, ten uzavretý priestor mi paradoxne poskytuje väčšiu slobodu, pretože ma učí práve tej, že ma, že ma nutí ísť do hĺbky seba a hľadať tú lásku, hľadať ten zdroj nekonečný, neísť von a nehľadať, neočakávať, že on bude permanentne plniť moje potreby. Aj keď hovorím, že ja som na takej úrovni vývoja ľudskej, že potrebujem, aby do značnej miery plnil moje potreby. Mm -hmm. Vtedy <kým> toto, čo hovorím, je aj môj proces. To nie je, že ja už ano. som tam. A <kým> takže keď na seba narazia tie momentálne pocity a záväzok, uh -huh. tak ja sa môžem uh, rozhodnúť, že čo uprednostním. A keď uprednostním tie momentálne pocity alebo dlhodobé pocity, tak to znamená zrušenie toho záväzku. Ale keď ja ten záväzok mám vysoko, uh -huh. mám k tomu dôvod svoj, tak, tak tie momentálne pocity môžem, to neznamená, že ich musím potlačiť, ja môžem práve naopak. Ja môžem v nich naplno ísť. Úplne naplno si môžem uvedomovať svoje. Poté práve, práve, že to je dôležité, aby som presne vedela, čo prežívam. A nemusím sa podľa nich správať. Ja tu vložím konkrétny prípad. Nemusím sa, ešte to skúsim uh -huh. zdôrazniť. Uh -huh. Nemusím sa podľa tých pocitov správať. Uh -huh. To je veľký rozdiel. Smiem ja ešte povedať taký malý príklad. Vy môžete alebo... čokoľvek. Lebo ho zabudnem. Hovorte, ja nie, ja držím myšlienku, aby sme boli konkrétnejší, lebo hovoríte krásne, ale chcem to aplikovať uh, uh -huh. do praxe. Dobre, tak skúsim ja to povedať. Tak povedzte vy. No, jeden môj kamarát mi povedal raz v jednom rozhovore, že ty si mi práve asi zachránila manželstvo. A to bolo vo chvíli, keď ja som povedala, že ty ja neznášam môjho muža. Ja, som, no mene, on sa mi hnusí. Počkajte, mňa... ale to bola chvíľková emócia, predpokladám. To bola... To bolo názvanie uh, ch mnohých chvíľkových situácií v mojom živote. Konkrétne, keď môj manžel je polivku, on chlípe a mliaska. Uh -huh. Mne triafa šlák z toho. Uh -huh. On je to je tak slušný a dobre vychovaný človek. Ja neviem, ako je možné, že, že toto sa mu nepodarilo rodičom, uh -huh. jeho zlatým, láskavým, mudrým, ktorí z neho urobili úžasného človeka. Teraz tento môj kamarát vie, ako ja svojho manžela milujem. Tak úplne vyplišťalo oči, že čo to ja rozprávam. Ja hovorím, že... On sa mi na neho, keď ja pozriem, ako on chlípe, tak ja by som ho roztrhala normálne ako myš. A teraz on hovorí, že, že tak ako sa to vlastne uh, kryje s tým, že ty ho miluješ, alebo že však vidíme, ako sa ty chováš k nemu. A ja hovorím, ja si to dovolím. Ja v tom momente, ja som nahnevaná na neho, alebo sa mi hnúsi, no to je silné slovo, ale v tom momente som proste ako keby, že odmietam ho. Mm -hmm. a, a, a ja tam sedím trebárs pri tom obede, malo kedy si to všimnem, ale keď si to všimnem, tak sedím pri tom obede a normálne som z lásko pri tom, pri tom, že teraz práve sedím s odporným človekom. Mm -hmm. Úplne. A že ja som nejaká náhnevaná alebo, alebo, alebo neviem, proste prežívam takéto emócie a pre mňa je to úplne v poriadku. Ja môžem toto prežívať. A keď si to do do dovolím, tak za chvíľočku ja na to úplne zabudnem a náš rozhovor sa skrúti k nejakému niečomu zaujímavému a úplne zabudnem na to, že mliaskal. Zkrátka, uh -huh. všetko je ináč. Ale keby som si v tej chvíli sama potláčala to správanie, to, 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 to prežívanie, že musím ho funilovať permanentne 24 hodín denne, tak by to škodilo mne. A keby som mu vynadala, že sme spolu 25 rokov, ja viem, že on to nevie zmeniť, alebo je to zmeniť na 3 sekundy, potom sa zabudne. A on má určite milión takých vecí, ktoré zase ja robím, ktoré sa mu nej páčia. Predpokladám, že to prežíva rovnako. Že si povie, vymením ju. No. už ju mám 25 rokov, nechám si ju. No. <laughs> tak hádam len kvôli tomu, nie. Žartujem. No dobre, a ja sa teraz vrátim k tomu praktickému, ja som nezabudla. Keď som sa pýtala <laughs> na to, že či Pot, tie emócie potláčať, lebo to nie je zdravé. <sík> tak ja sa teraz pýtam na takú konkrétnu vec. Zoberte si naozaj, že ste, a teraz nemyslím vy, ale všeobecne to budem <sík> uh, uh, hovoriť, sme v nejakom vzťahu uh, s človekom, s ktorým nám je dobré, ktorého uh, môžeme nazvať, že milujeme, máme radi. <sík> Aj napriek tomu sa zjaví to, čo som vlastne uh, popisovala v tej, v tej úvahe, ale zároveň aj v tej otázke predchádzajúcej, že tie emócie neviem kontrolovať a stane sa mi, že mi uletia k tomu druhému človeku. Hej? Mm -hmm. A teraz moja otázka je, mm, váš názor, hlavne teda z vašej terapeutickej praxe. Ak si ja mám dovoliť prežívať tie pocity, tak čo, mám sa naplno nejakým spôsobom rozvášniť a nechať plynú tie emócie zamilovanosti do toho človeka, pretože ja nechcem opustiť ten vzťah, v ktorom som. Alebo akým spôsobom by ste vy odporúčili a možno poradili, alebo povedali nejakú skúsenosť, ako vtedy pracovať? Pretože som narážala na konkrétne situácie, mm -hmm. možno v tých manželských vzťahoch, pretože sa nám to stáva veľakrát a to je aj výsledkom toho, prečo tá rozvodovosť je taká vysoká, aká je. Čiže pýtate sa na to, že keď dvaja ľudia žijú vo vzťahu, kde sú v princípe šťastní, áno, sú v princípe šťastní, ale my sa niekto iný, mm -hmm. a kto je nesmierne príťažlivý a teraz má to, čo ten partner môj nemá. Napríklad. <coughs> A ja sa zamilujem. A tie emócie mm. nemôžem potláčať, takže sú dve možnosti. Buď budem plakať večer do vankúša, pretože mm -hmm. nechcem opustiť toho manžela, pretože je mi s ním na nejakej úrovni stále dobre, mm -hmm. ale ťahá ma to zároveň aj k tomu novému, hej? ktorý mi napríklad slúbi väčšinu lásku. Veď viete všetky tie veci <laughs> okolo, keď sme pod tými vplyvmi hormónov a chemikálií. Tak čo by ste na to povedali? Ja no, neviem neviem, poradiť nejak univerzálne, ale ja som to zažila, tak môžem povedať, čo som urobila ja. Fajn, osobná skúsenosť je najviac. Keď sme boli na začiatku môjho vzťahu s manželom, tak neviem, neboli sme ešte manželia, boli sme frajeri a, a mm, on je veľmi introvertný a mne bolo málo toho, toho z tých stretnutí našich a zjavil sa, nie že zjavil sa, bol to kamarát, ktorý bol roky môjim takou, po anglicky svoje, že soulmate, mm -hmm. že, ale nikdy som ho nechápala ako chlápa. A on zrazu začal vyviať aktivity a on mal presne to, čo nemal ten môj muž. Uh -huh. On bol ten, že sa ma dotýkal, ma vždy akože chytil ma za rameno alebo proste, keď sme sa stretli, mňa objal a proste bol taký akože taký kontaktný a, a veľmi empatický bol. A teraz to bolo, to bolo také obdobie, že, že som sa aj rozhodovala, že či teda, čo bude ďalej, lebo my sme ešte spolu, Viac sme začínali, ale už sme boli zamilovaní. Už sme sa uh -huh. definovali ako pár. A, a pre mňa to bolo také, že uh, som sa rozhodla, že sa budem radovať z toho, čo krásne od neho dostávam a súčasne, že si dovolím naplno trpieť. Uh -huh. Lebo uh, som sa rozhodla pre toho človeka a dobre som sa rozhodla pre toho, s ktorým teraz žijem už 25. rok. A Počkajte, ako to viete, že ste sa to. dobré rozhodli, keď nemáte skúsenosť 25 ročnú s tým druhým človekom? A preto,že som vtedy som to zvážila, že a, a som to chcela ináč povedať po chvíľočke, po že, že pre mňa môj mážel mal vlastnosti kvality, hodnoty, ktoré boli pre mňa cenné. Veľmi. Že ja som ho cítila, že to je, to je ten človek, ktorý je môj domov. Uh -huh. A tento je taká tento je cukrová vata, že je to úžasné, zrušujúce, nádherné, radostné, ale že to je také napotešenie. Uh -huh. Že som to vyhodnotila. To bol ten začiatok, že som to vyhodnotila takto. Ale to nič nesmenilo na tom, že tá cukrová vata bola lákavá. Uh -huh. a, a ja som sa rozhodla, že tak, akože budem vnímať to utrpenie. A som trpela a dlho. Veľmi. Aha, trpeli ste preto, lebo ste ho nechali, hej? Tak toto môžem ano. zjednodušene povedať. Áno, áno. Uh -huh. som prišla o to priateľstvo. A, a to je inak, to je už, však je to teda, povedzme, 24 rokov. Mne to priateľstvo chýba stále. Občas mi to zide na um, že to priateľstvo mi chýba s tým človekom. Uh -huh. že to nám, my sme sa roky uh, sme si písali a proste bol to... Aj ani, ani sme sa stretávali, ale to nebolo také hlavné. A... Ale dobre som urobila. Ja som vtedy, som sa rozhodla. Myslím si, že to je asi to prvé, že čo sa potrebuje rozhodnúť a že prijať to, že to bude bolieť. A to je vlastne to prežívanie že... emócií, ktoré no, si dovolíme, že? No, uh -huh. no, no, Že a... trpíme, že aj to je prejav emócií. No, áno. Uh -huh. Veľmi som trpela a potom som ešte urobila také... Spolne som to celkom dobre zvládla ináč. Že um, ešte som si kladla otázku, že, že prečo sa to vlastne celé deje že čo mi chýba v tomto vzťahu a čo vlastne môžem ja urobiť preto, aby som bola v tomto vzťahu šťastná, aby mi to tam nechýbalo. Uh -huh. A prišla som na také dve veci, každý asi príde na niečo iné. Ja som prišla vo svojom vzťahu na to, že poprvé niektoré veci dostanem skôr od kamarátok, že niektoré to, čo by som chcela od môjho manžela. Napríklad dlhé rozhovory o emóciách. A sa začne nudiť, sa aj zaspal. Aha. raz sme tak ležali popoludní nejako na posteli cez nejaký víkend daždivý a ja som mu začala tak naširoko rozprávať, čo prežívam ja raz a zrazu pozriem on spí. <laughs> ja Nepoužiteľný na toto. <laughs> Takže na také dvojhodinové rozhovory o emocionálnom prežívaní je, je, je lepšia kamarátka, to je prvá vec. A druhá vec, na ktorú som si ja prišla, že keď som si vlastne porovnala mňa a môjho manžela a tohoto človeka, nazývame ho Cukrová vetá, aj keď on bol. Uh -huh. akože, uh -huh. akože v dobrom to hovorím. Uh, tak, uh, tak som prišla na to, že on je vlastne v tom, tom jednom, v tej emocionalite, v tej intimite, v tej blízkosti, že on je vlastne také moje lepšie ja a že ja chcem byť taká v tom nášom vzťahu. Že môj manžel je stabilita múdre rozhodovanie, taká hlboká múdrosť a láskavosť, že to je môj manžel. A ja som vlastne tá cukrová vata, ja som vlastne ten motýl, to tralalá, tá veselosť a, a, spontánnosť a blízkosť a ten extrovert. A normálne ja som si niekoľkokrát povedala, na, nechcem hovoriť to meno, tak si povieme, že nazývame ho cukrová vata, že keď niekedy som trvala, som si povedala, že že chýba mi intimita, chýba mi blízkosť, že chýba mi taký dôverný rozhovor s mojim manželom alebo chýba mi dotyk. Tak na no, ja mňa som si povedala, že čo by spravil cukrová váta teraz? Uh -huh. A tým, že on bol v tomto úplne, že v tomto bol úplne zdravý, úplne taký, by som povedala, že do, dokonalý alebo blízko dokonalosti, tak stačilo, keď som si tú otázku položila a zistila som, že ja som ten minister intimity v našom vzťahu. Uh -huh. Akože, no to je moje ministerstvo. <laughs> ano. A že, že, že ja môžem niečo urobiť, buď preto, aby sme sa teraz my dvaja spolu cítili bližšie, alebo môžem urobiť niečo preto, aby ja som sa cítila so sebou blízko, keď on práve nemám na náladu alebo nevláde. Uh -huh. Takže to bol môj výsledok. Aby som to zhrnula. <clears throat> Poprvé som urobila rozhodnutie, ktorého chcem. Po druhé som urobila, som si položila otázku, že, že prečo vlastne uh, ten alebo proste toto nastalo a že čo mi chýba a ako to môžem hojiť. Ako mne chodia ľudia do terapie s týmto, že som zamilovaná do iného človeka, nechcem odísť zo svojho manžela alebo aj muž teda, uh -huh, alebo uh -huh. aj, po, aj po nevere prídu, uh -huh. že spravil som toto, a, ale ja nechcem odísť od svojej rodiny, ale tá žena je pre mňa nesmierne atraktívna. A tuto mám dve deti a túto ženu si vážim a ju milujem a nechcem dozráňovať, čo mám robiť. No ja neviem, čo máš robiť, ale viem, že keď budeme spoločne v tvojom emocionálnom svete pátrať a hojiť tvoje zranenia, tak na to prídeš. Uh -huh. Čiže neexistuje, to samozrejme asi vieme, paušálna odpoveď uh -huh. preto, takže ďakujem za vaše osobné zdielanie. <laughs> a nehovoriac o tom, že tá rozvodovosť nás nepustí, pretože je vysoká. Uh -huh. Ja sa spýtam skôr štatisticky, darí sa vám tieto páry udržať pri pôvodných partneroch, alebo je väčšia pravdepodobnosť, že naozaj podľahnú tej atraktivite? To je nám ešte taká veľká terapeutická pokora, že my nevieme, čo je pre nich dobré a sprevádzať ich liečením ich duše mm -hmm. a, a s úctou, ako sa to vyvinie. Aj také som zažila, že som sprevádzala pár rozchodom, aby, aby bol, nazvime to, lásky plný. Mm -hmm. Ale veľa, veľa takých vzťahov sa podarilo. Hej, veľa, mm -hmm. veľmi veľa. Mm -hmm. Vlastne štatisticky je oveľa viac takých párov, lebo podľa mňa na keď oni už prídu do terapie, veľmi často povedia, že A tak vy ste náš posledný pokus. Uh -huh, uh -huh. <laughs> Čo teda akoby vytvára nejaký tlak, ale oni keď prídu do tej terapie, tak ak prídu, tak to je preto, lebo, lebo chcú, lebo je tam nejaká... Že tušia, že je tam nejaká možnosť, nejaká iskra v nich samých, že oni môžu niečo urobiť každý sám so sebou na to, aby uh, to ne, ten druhý nebol pokazený televízor. Uh -huh. Do svojich milostných vzťahov, a to ste už povedali aj vy na začiatku, vnášame zranenia a nenaplnené priania, ktoré súvisia veľakrát a možno asi vždy s detstvom. To, ako sme vychovávaní, ako prežívame a sme vychovávaní vlastne v tých emóciách. Dôsledkom... Tohto sú naše vzťahy preťažované, pretože máme očakávania od našich partnerov, ktorí nám projektujú mnohé skúsenosti Aha, a zážitky tým, to ja v tom detstve. V rozhodovej praxi sa ale málo kedy stretneme s pármi, ktoré sa vedome rozhodli ukončiť ich vzťah a ostávajú i naďalej vo vzájomnom rešpekte a mm -hmm. úcte. A v čom vidíte najväčší problém toho, že ľudia, ktorí spolu žili, si veľakrát nevedia prísť ani na meno, zneužívajú deti na to, aby mohli ubližovať tomu svojmu partnerovi a cítia voči tomu druhému nenávisť. čom je podľa vás ten najväčší problém? Pýtam sa v súvislosti s tým, že pokiaľ by sme si uvedomili, že ten život, ktorý sme prežili so svojim partnerom, bol možno len nejakou životnou cestou, tak by sme vedome mohli pracovať s tým, že ten vzťah veľmi pekne, s rešpektom, ako som povedala, ukončíme a posunieme sa ďalej. Mm. Ono sa to však nedeje. Ja Čo si... je najväčší problém podľa vás? A veľmi by ste povedali tú odpoveď, že, že tam tie očakávania zostali že očakávame, že niekto bude sa správať tak, aby nás to hojilo alebo naplňalo naše potreby a keď nie naplňa, tak sa hnievame a keď sa hnievame, tak vlastne kopeme. No, existujú také, um, taký manželský si nespomínam, ako sa volajú, oni robia taký terapeutický prístup, že je individuálna systemika a oni učia, pre mňa je to užitočné veľmi, A že máme v sebe jemné časti, také jemné proste, mm -hmm. ktoré je, je tvorivosť, emocionalita a povedzme aj spiritualita a potom silové časti, ktoré nám pomáhajú prežiť v tomto vonkajšom svete. A že keď sme zranení a, a nie sme pritom, pritomní, ne, ne, nevnímame, čo sa deje, mm -hmm. tak nám sa toho, aby sme povedali, že toto ma bolí, alebo teraz cítim nelásku, alebo, alebo toto ma úrazilo, sme si namiesto toho vlastne nástupí tá vnútorná silová časť a začneme teraz kričať alebo hnevať sa na toho človeka alebo mu to vrátime, nejako sa mu pomstíme za to. Tak preto podľa mňa je také cenné uh, venovať sa sebe liečiť svoje zranenia. Ja si myslím, že by sme to mali všetci robiť stále, že to nie je, že do terapie, že už keď akože úplne máme pocit, že sa nám rúti život, ale že by to mohlo byť súčasť tak ako chodíme cvičiť alebo umývame si zuby, tak by to malo byť súčasť terapia alebo meditácia alebo tréningy v delej prítomnosti, dosť čo vyberie. Odkiaľ začne. No a prečo si myslíte, tom, že sa to nedieje? Pretože naozaj sa to nedieje. Nie je veľa ľudí, ktorí uh, pracujú na sebe intenzívne, sústavne, každý boží deň. Mm -hmm. Neviem, prečo sa to nedieje, ale viem, akože tá odpoveď na vašu otázku, že prečo sa ľudia po rozvode správajú k sebe veľmi škaredo je podľa mňa v tom, to, že očakávali, že niečo dostanú, to nedostali a bez toho, aby keďže si neuvedomovali samých seba, neboli prítomní pri sebe tak dovolili, aby tá sílová stránka bojovala vlastne za nich a ten boj prebieha, takže sam stia alebo robia zlé tomu človeku stále dokola. A ja som svetkom toho, že keď príde niekto po rozvode veľmi zranený a potom, a, a, a povedzme ten prvý rozhovor je o tom, ako sa má, tak vlastne vy, keby sme na tom postavili, tak by sme videli, povedzme, teraz mám takých ako rozhod dvoch pánov. A že tá manželka totálna, troch vlastne takže manželka, že zrúda totálne, potvora hrozná. Že úplne, že napáchala na ňom zlo. A potom, keď ideme ďalej, tak zistíme, že on jej robil tiež strašné veci. Uh -huh, uh -huh. A že on si to neho že on ju tiež nesmierne zraňoval. Pretože len kopal ako, nie sa hovorí, že zranený slon, že, dokáže, uh -huh. že z, z, z vystrašené slony dokáže zvalcovať dedinu. Že jednoducho, že hl hluchý slepý len kope. Uh -huh. A keď to robia dvaja, tak, a keď sú tam deti, tak katastrofa. Takže eh, odpovedť na prvú otázku, že prečo ľudia si ubližujú pri rozvode alebo je manželstvo, je, že očakávajú od toho druhého niečo iné a že eh, namiesto toho, aby hojili svoje zranenia, tak, tak útočia na toho druhého a čím viac, čím menej to dostávajú, tak tým viac útočia, aby to dostali. A odpovedť na otázku. Teda, a že myslím si, že keby, ja si myslím, ja zatiaľ to vidím tak, že keď sme pri sebe, keď, keď, keď sa venujeme sami, keď si uvedomujeme samých seba, tak nám to pomáha toto nerobiť, liečiť skôr svoje zranenia, než žiadať, aby ich liečil niekto iný, kto pri nás je zranený aj nami a nemá tú silu vôbec. A keď sa tá druhá otázka, že prečo sa to nedieje, že prečo ľudia teraz všetci nehoja do terapie. Vlastne, nehojate tie zranenia Tak no, to akože myslím, že tam nastáva taká tá um, um, akýsi sociálny súhlas, že to netreba, že ešte nemáme to, ešte sa to neprevalilo, uh, ešte, sa ne, tá, ešte sa to nestalo väčšinovým trendom. Uh -huh, Ale ja myslím, uh -huh. že sa to trošku posúva. Aj vy to posúvate týmito rozhovormi. Že, že Takýchto časopisov a článkov a terapeutov a, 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 a relácií ešte stále je málo, ale príbudajú. Uh -huh, uh -huh. Takže keď sa pýtate, že, že, že prečo sa to nedieje, tak otázka je, prečo sa to deje trošku viac, si myslím ja. Uh -huh. Ja aj ďakujem vám a takýmto všetkým. Aj mne? Nakoniec. <laughs> <laughs> Zlaté, to je pekné. Ako vnímate v súčasnej dobe? A pojem celoživotnosť, to znamená, že život s jedným partnerom na celý život a na druhej strane partnerstvo na určitý úsek života, lebo to vlastne súvisí s tými otázkami, čo sme rozprávali doteraz. Že my sa síce tvárime, alebo respektíve to kolektívne vedomie v otázke vzťahov a lásky hovorí o tom, že Áno, malo by to byť celoživotné, malo by to byť na celý život. Ale na druhej strane nám hneď kontruje štatistika, ktorá hovorí o rozvodovosti 40 a vyššie. Tak čo je vlastne to, k čomu smerujeme teraz v tej evolúcii? Je to tá celoživotnosť s jedným partnerom, alebo je to úsek tých jednotlivých vzťahov za sebou nasledujúcich? Vy mi samé otázky, alebo mnohé otázky, na ktoré neviem odpoveď. Povedzte, čo si myslíte, aké máte skúsenosti, váš osobný názor. No, ten, ktorý som už je trošku povedala, že keby sme sa viac učili uh, dobre si vyberať. Inak existujú už také všelijaké, už sa to tak Rozprávala som s rumúnskymi kolegami v rámci terapie Cesta, ktorí si založili, počkajte ako sa to volalo, tak nejaká rímovačka to bolo, že, že pripraviť... V rady steady Mary. Uh -huh. Že pripraviť sa, pozor, manželstvo. A v, v, v Rumúnsku to bolo. A oni založili nejakú nadáciu alebo nejaký, proste, alebo nejaký projekt, že na stredných školách budú učiť ľudí aj ako si vyberať, aj ako, ako vlastne vstupovať do manželstva a čo očakávať od vzťahu a čo v tom vzťahu robiť. Podľa mňa toto je môj veľký sen. Výborná ja myšlienka. Mimo. inak. Ja keď som to počula, tak som hovorila, že ja vám to tak závidím, že toto ja si celý čas uvedomujem, že, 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 že stretávam ľudí, keď už ich to boli, ten vzťah, a že aké by to bolo, keby pred tými 5, 10, 20 rokmi dostali väčšiu podporu v tom... Ako do toho vzťahu, vôbec koho si vybrať, lebo podľa mňa my si vyberáme človeka, o ktorom si myslíme iluzorne, že bude plniť naše potreby. Uh -huh. a, a, a druhé, že, že ako vlastne čo očakávať od toho vzťahu, ako, sa, ako, ako ten vzťah použiť na to, aby som mňa sa stal stala láska, to čo uh -huh. som hovorila na začiatku. Takže už sú také, uh, také tendencie. Ale že, aj, že sa na niektorých školách v zahraničí na nešťastie u nás ešte zatiaľ neviem o tom veľmi, že lekcie empatie napríklad od detstva, od, od, od prvého, prvého stupňa, tuším vo Fínsku, teraz som čítala nejaký článok. No a potom uh, ešte som asi tri, tri témy dozadu do som chcela povedať, že dokonca existuje už aj kurz, ktorý sa volá Conscious Uncoupling. Mm -hmm. Vedomé odpárovanie sa. A že to je práve to, čo ste mi povedali, čo, čo sa môže zvládnuť a nemusí, že, to je, to je, že existujú už koučovia, ktorí sa venujú. Neviem o tom, že by u nás bol niekto taký. Tiež no, no, som to, to nezaregistrovala. Ja som zachytila na internete v jednej veľmi kvalitnej tréningovej firme, a, že existujú takíto koučovia, ktorí pomáhajú páru, ktorí pochopia, že nevedia spolužiť, že sa zle, zle našli, aby, aby sa s láskou, s úctou rozišli, aby z nich zostali priatelia. No ale... to je nádherné toto. No, mne to prípada. K tomu vlastne aj... všetko, všetky tie otázky smerovali, presne, ano, <laughs> vidíte. Anó, práve ste mi to... dali, áno, pretože mne ste dali odpoveď. Um, a keby to bolo úžasné, ja to zatiaľ vnímam ako utopiu, priznám sa, mm -hmm. uh, pretože by bolo úplne úžasné, keby s človekom, s ktorým som napríklad v 10 rokov, 20 rokov žila uh, v manželstve, aby som s ním ostala priateľkou, uh -huh. aby sme spolu uh, sa tešili napríklad na svadbu svojich detí, uh -huh. aby sme si Niektorí v nedelu ľudia vyšli doklážu. spolu. No ale je ich málo. Je ich málo, ja veľa takých párov neevidujem okolo. No pretože to, to, to súvisí s tým, čo ste povedali, že ešte tu nie je zvyk, ešte tu nie je e, taká atmosféra, že máme máme tento problém, ideme sa rozviesť alebo nevieme si poradiť, uh -huh. tak, tak hľadáme pomoc a, a vedome na tom pracujeme. Tu sa proste len uh, každý snaží nejako sa v tom potácať sám, keď sa mi pokazia ja o toho, uh -huh. ho do servisu, keď sa mi, keď, keď neviem si s niečím poradiť, tak hľadám, hľadám rady, ale keď som vo vzťahu, tak si myslím, že musím to všetko vymyslieť ja sama, no nemusím. Uh -huh. A navyše, navyše je, tu, je tu to, že keď hľadám svoje šťastie vonku, keď hľadám, stále sa opakujem, že to byť láska, že to je môj cieľ. Uh -huh. môj, môj cieľ vzťahuje toto. Uh -huh. že, že chcem, aby ma ten vzťah viedol k tomu, že nie, že ja odčakám od teba, že ty sa budeš takto chovať a ja budem šťastná, uh -huh. ale že, že, že v, v, tom, v tom akváriu, alebo v tom uzavretom priestore, ktorý som nazvala tým záväzkom, uh -huh. ja budem raz do hĺbky seba natoľko, že, že zo mňa prúdi tá láska je potom ten pocit tej lásky, keď ja som láska, to sa, tak, to sa tak nedá porovnať s tým, čo je ten momentálny pocit, že ten človek urobil, to čo presne ja chcem, to je taký velikánsky rozdiel, to je, to je iný, iná kvalita života. Ja si myslím, že na toto je ten. že kým my budeme veriť, že druhý je tu na to, aby plnil naše potreby, aj v, takom, v takých maličkostiach. Tak tak vlastne budeme sa stále iba, iba jeden druhého, akoby mám taký obraz, že ťaháme sa za sveter, mm -hmm, že, že mm -hmm. po sem urob toto, urob toto. A pritom v každej tej situácii ja môžem znova a znova sa vrátiť k tej bolesti, ktorú prežívam, ak prežívam bolesť a tú bolesť liečiť aj v každej sekunde. Ja učím uh, a seba tiež, <laughs> klientov, aj také okamžité techniky, aj také... také že, že okamžite, teraz ma niekto podráždil, tak čo môžem urobiť? A učíme sa aj také poriadnejšie, také, alebo ako by som to nazvala, také zásadnejšie. A dajte jednu takú okamžitu, aby sme a, trošku a, dali nejaký bonus pre poslucháčov. Dobre. Tak taká úplne že okamžitá je, že sa spojíme s tou bolesťou. A, alebo môžeme povedať, že dve okamžité. Prvá z nich je, že si všimneme tú myšlienku, ktorá, ktorou to začalo. Uh, a, spýtame sa, toto je, nie, to som ja nevymyslela, to myslela Byron Ketty, jedna úžasná terapeutka, napísala knižku Počkajte, jak sa to volá, milujem to, čo je, sa mi zdá. A ona hovorí, že spýtate sa, že či je to pravda. Dobre, a skúsme to na nejakej... Áno, na nejakej... Nejakej... napríklad. Prí... Na no, môj manžel napríklad uh, niečo povie, mm -hmm. čo sa mi nepáči a mne prvé nápadne, že neváži sama, si ma alebo nemá ma rád. A ja sa môžem spýtať, že je to pravda. Je, je to pravda, že teraz povedal niečo, čo mu vôbec nerozumiem a na prvom pláne to vyzerá zráňujúce, ale je to pravda, že ma nemá rád, 25 rokov to so mnou žije mm -hmm. a môžem si, a ja normálne niekedy, toto stačí, niekedy toto stačí, že čo si, čo, som podraždená čo sa deje? Čo, si čo som si pomyslela? Pomyslela som si, že sa ku mne správa neúctivo. Je to pravda? Nie, nie je to pravda, len práve nevie nájsť, ja neviem, okuliare, tak mi ho odvrkol. Lebo som sa ho práve pri hľadaní okuliare niečo spýtala. Je to pravda, že je neúctivý? Vôbec ani, akože on je momentálne indisponovaný a ja by vám takto indisponovaná desaťkrát ne. Takže je to pravda, že je to neúctivé? A niekedy sa stane, že toto stačí. Dúme, že... Nie je to pravda, celé je to hovadina, nemusím sa tým vôbec zaoberať. Alebo keď už tá myšlienka, že toto, čo povedal alebo správil ma zranilo, je už spustila tú emocionálnu reakciu, že už sa to deje, ako proces v tele, že už je to normálne, že cítim, že ma čo ja viem mňa boli aj niekedy sánky, tieto kolby, alebo že mám vyslovené poký pocit ťažkého srdca, alebo sa mi podlomia nohy. Že úplne, že som smutná, alebo sklamaná, alebo nahnevaná, keď už je to v tele, tá emocia. Ja tomu hovorím, že vyprevadiť sa z miestnosti. To je ináč zručnosť, ktorú som dlho trénovala, som na ňu veľmi hrdá, takže možno to môžete aj vyskúsiť ostatní, čo počúvate, že no mňa, že urobi niečo, čo sa mi nepáči a ja mám chuť to s ním vyjednať, hej, že som mm mu -hmm. povedať, že a teraz ale tá posledná fungujúca bunka v mojom mozgu dokáže zhodnotiť, že on je na to nepoužiteľný v tejto chvíli, pretože on sa cíti zle. Mm -hmm. Takže ja môžem teraz sa s ním hádať, môžem od neho žiadať tú, tú energiu, tú lásku, to dobro, to ospravedlnenie alebo čokoľvek, ale on to nemá odkiaľ zjať, pretože on práve reagoval zo svojej bolesti. A ja si môžem miliónkrát mysleť, že ja mám pravdu, tak on si tiež myslí, že má pravdu, ale on nemyslí s ním, že niž, mu je zle. A ja keď dokážem toto vyhodnotiť, že od neho to teraz nedostanem, tak vyprevadí sa z miestnosti. No že samu seba vyvediem von, to je veľmi zvláštny pocit, že na silu. Uh -huh. <laughs> si ale fyzicky alebo iba v myšlienke? Vy, no, fyzicky fyzicky odídete. Chcela by som sa hádať, chcela by som Ale prečo si mi to povedala? Nemohol si to, nemohol si to urobiť a prečo? Ale teraz vidím, že to nikam nepovedie. Tak no je fyzicky odídem z miestnosti a nerada lebo chcem sa hádať. Jasne. Takže to nazývam, že vyvediem sa z miestnosti, ako keby som samú sebe vzala na, do, za ruku a išla do, do inej miestnosti. A tam si sadnem a dovolím, aby tu bola tá emocia. Ale pozor, nie aby tu boli tie myšlienky. Teda nehovorím si, že prečo to urobila, ako to urobila, už aj minule to urobila tam pre toho a vtedy to nerobí a teraz a na mňa, a na mňa a všetko toto a ja, mu, a ja mu poviem alebo ja sa mu pomstím, alebo ja mu ukážem alebo nebudem sa s tým zhovárať teraz a, a na budúce, keď budeme v takej situácii, tak ja mu to vyhodím na oči. V toto všetko disciplinovanie zase vyvediem sa z miestnosti a teraz druhýkrát vyvediem sa z myšlenok a ponorím sa do toho svojho prežívania, do svojho tela. Veľmi pomáha, keď si človek, sa pred, pre, preček pre, pre skontroluje svoje telo, pre, pre tá svoje telo pocitmi a si dýcham zhlboká, alebo, alebo bolí ma to, alebo, alebo práve plítko dýcham, lebo ma to, ma to stiahuje. A skúsime precítiť tú emociu, niekedy ju vieme pomenovať. Som urazená, som dotknutá, som vystrašená, som osamela. Alebo len nám je zlé a nevieme to pomenovať. Tak môžeme zachytiť, čo môžeme zachytiť. Buď telo alebo emócie. A keď sa orientujeme na telo alebo emócie, tak nám tie myšlienky uh, nás už toľko nelákajú. Ne, ne, ne a keď zase tie myšlienky... Alebo čo je myšlienka? Myšlienka je snaha napraviť niečo vonku. Ale ja sa môžem vno, znova a znova vrátiť do toho, čo je vo mne a hoci samozrejme, že ja mám pravdu, on by sa mal chovať inak. He. znova mm -hmm. sa vrátim. Áno, áno. A toto môže byť takýto kolotoč, že môžem chodiť von na dnu. Mm -hmm. Ale keď vydržím v sebe, predstavte si toto. Ja neviem, ako to mohli vyskovať, ale taká autorka, že Carol Dveková povedala, že 1,5 minúty to trvá. Že keď vydržíme 1,5 minúty nepremýšľať, iba byť v tej emocii, tak ona odoznie. A ja som to už toľkokrát skúsila, moji klienti to už toľkokrát skúsili napriek tomu. Keď do toho idem, akože vrátim sa, aj proces je taký, stane sa niečo, povedzme s mojim manželom, odvrkne mi, povedzme, že mi odvrkne. Aj. A teraz mňa sa to odvrknutie práve v tej chvíli nevždy, ale niekedy sa ma dotkne na tom bolestivom mieste a je mi z toho naozaj ťažko. Hej, že urobím s somara, ale nevadí, proste je to tak. To sa deje so mnou. Bolí ma to, aj keď si sama možno myslím, že niekedy si tak uvedomím, že toto by ma nemuselo až tak veľmi zraňovať, ale niekedy si to neuvedomím a mám pocit, že naozaj urobil hroznú vec, ubeh strašnú neodpustiteľnú. V každom prípade pakujem sa preč a idem do seba a prežívam tú emociu. a v tej chvíli, keď sedím a pre... dovolím si precítiť tú emociu, ja vždy po toľkých skúsenostiach, že to funguje. Vždy mi nápadne, teraz to nebude fungovať, pretože ja mám pravdu, pretože on ma zranil, tak to sa volá tá situácia. A, a teraz prežívam tú emociu a je to ešte horšie. Vôbec to nie je lepšie, je to horšie, toto celé je úplne náprd. A to je moja posledná myšlienka a potom sa akoby odovzdám. To chce trošku, by som povedala takú odvahu alebo pokoru, že môžem rozviať ten príbeh, aký je on blbec a bude mať pravdu, ale bude ma to bolieť. Alebo urobím toto, že je to jedno. Aj teraz som po tak škaredo na mojho. Ahoj, Alinko, môj zlatý. Ja to nehovorím o tebe. A môžem teraz byť chvíľočku v tej bolesti. A to je úplne, že to je zázrak. Podľa mňa to je to, že zázrak. Mm -hmm. A že to sa normálne za tá emócia rozpustí. To musí byť ale... Dlhá 1,5 minúta, že z takého <laughs> vnímania zvonka si viem predstaviť, že fú, to ide veľmi pomaly. Tých prvých pár sekúnd je dlhých a ťažkých, lebo sa to zhorší vyslovene. Že keď, mm -hmm. keď začnem poriadne vnímať svoju emociu, namiesto toho, aby som sa zaoberala tým, čo sa stalo v tom vonkašom svete, tak sa tá, tá emocia na mňa vyvalí. Veľmi to boli. Ale veľmi často to nie je ani 1,5 minúty. To je maximum, povedala Carol Dracova, ja to verím. Uh -huh. To je taká neuropsychologička. Jedna tiež aj u nás je. Vyšli nejaké knižky. A... <kým> no a, takže vlastne to veľmi stojí za to, lebo mne to veľmi často, nie sa veľmi často stane, že ja sa potom na tom smejem. Alebo, že na celej tej situácii nie to zrazu začne mi to byť smiešné. Alebo teraz prežívam také časy, ako nehu k sebe. Že úplne, taký mier, pokoj. Skladka, dostaví sa nejaký, nejaký, nejaký pocit takého um, vyrovnania, alebo zmierenia, alebo lásky vo mne. A nieraz sa už stalo, že v tej chvíli sa otvorili dvere a prišiel môj muž a povedal, že Miláčik, ja som bol taký protivný, prepač mi to. Uh -huh. A mne to bolo, to je ako skúška správnosti. Že to je pekné, tá že... energia sa dostala Aha. až na neho, že? Ne? tak verím tomu, uh -huh. že to skoro až na takej tej nevedomej uh -huh. úrovni, neverbálnej, nehmatateľnej úrovni, ako by sa to dostalo, tá správa ano. k nemu, niekedy sa to stáva. Uh -huh. A niekedy mi pomáha, keď idem do tohoto, že idem do tej svojej moce, niekedy mi pomáha, že keď toto spravím, tak potom mu to pôjdem povedať, že ma zranil. Alebo že to, čo on spravil, ma zranilo, aby som bola úplne konkrétna, alebo teda precízna vo vyjadrovaní. Ale... Veľmi často mu to už potom nepotrebujeme spovedať. povedať. Uh -huh. Úplne, že nastane to odpustenie a odpustenie podľa môjho názoru aj toto je také, že jednak ľudia zle chápu odpustenie a jednak uh, nemáme tu prax, že aké je to dôležité, aby sme odpúšťali. odpúšťali. Vďačnosť a odpustenie sú také dve veci, ktoré sa potrebujeme učiť a robiť ich každý deň. Robiť ich každý deň. Robiť. No takže keď ste sa pýtali na to, môžeme neskôr rozviedť tieto témy, lebo to sú také podľa mňa veľmi dôležité veci, že vďačnosť za odpustenie to je tak, taký návod, že ako si nastaviť mozog. Uh -huh. a, lebo na, mozog je nástroj a ten nástroj môžeme mať dobre naladený alebo, alebo nedobre naladený a môžeme ho stále vylaďovať. A meditácia, vdelá prítomnosť, vďačnosť odpustenie, to sú také štyri veci, ktoré veľmi dobre nám vyľadujú. ten nástroj a potom ten náš nástroj lepšie funguje a neponúka nám uh, tie konfliktné reakcie. Ale teda, keď, sa, keď si sa pýtali na tie okamžité techniky, tak, tak tá, tá prvá je teda, že, že len si dovolím len sa spýtam prvá na tú myšlienku, mm -hmm. spiem, je to pravda. <laughs> a to niekedy stačí. A keď je tá emócia, tak len si dovolím v tej emócii byť a práve, že sa nezaoberám tou myšlienkou. To je celkom ináč zabavné, že zbádať sa, že koľkokrát utečieme do tej myšlienky, že tu ide na pol vydržať v tej emocii, že <laughs> lebo to vlastne to ego sa stále snaží a ego nie je nič zlého. Ego je náš záchranný systém, aby sme prežili v divočine, takže ego sa stále snaží nám urobiť tú službu, že pohľadá príčinu nášho utrpenia vonku. Uh -huh. Niektorí autori hovoria, a mne, mne to sa to zdá celkom logické, že my máme vlastne nervový systém jaskyného človeka, a že, že preto vlastne, keď sa niečo stane, uh, že nás niečo boli emocionálne alebo fyzicky, tak hľadáme príčinu vonku, lebo tak to bolo vtedy. A teraz je to inak, ale my potrebujeme vedome, schválne urobiť ako keby proti tej spontánnej tendencii. Uh -huh. Lebo mne, keď keď manžel teda hovorím, že keď urobí niečo aj zánlivo maličkosť, ale mňa to zraní, lebo o to ide, že to je moja realita, ak ma to zranilo, tak je to zranenie. Tak, tak ja môžem premyšľať nad tým, že ako to mohol urobiť a prečo to urobiť, ale čo mu na to poviem, labla, teda riešim to vonku, alebo môžem ísť dovnútra. A to, že riešiť to vonku, to je taká spontána, neuvedomelá reakcia, že uh -huh. i pôjdem za ním, mu to vykričím, alebo uh -huh. vysvetlím mu to, že uh -huh. toto nemá robiť, že <laughs> nemá sa takto ku mne správať. A keď som, keď som vo vnútri, potom v sebe a sa tá bolesť vyliečia. A chápete, keď... Uh, keď naozaj je to správanie, ktoré je pre mňa nepriateľné, tak vždy mám potom, keď vyliečím tú bolesť, príležitosť sa o tom v kľude porozprávať. inokedy. To, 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 to mi neberie tú možnosť. Povedať, vieš čo, ja toto nezvládam, toto, toto pre mňa je veľmi bolestivé. Ak môžeš toto nerobiť, tak mi to veľmi pomôže. A to, to, ten rozhovor môžeme kedykoľvek urobiť, ale je veľký rozdiel povedať, vieš čo, toto je pre mňa bolestivé. Myslíš, že by si to mohol nerobiť alebo že by si to mohol obmedziť? A iné je povedať, no ty si taký a taký a ty sa ako sa opovažuješ a to sa nesme robiť a to už nejaký slušný chlap nerobí. To je veľký rozdiel. A rozdiel, či to budeme robiť tak, alebo tak, je, či sme liečili to svoje zranie, či sme boli pri sebe, alebo nie. Takže ešte raz sa vrátim. Ak hovoríte o okamžitých technikách, tak okamžité techniky návrhujem. dve. Jedna z nich je a trénovať ich. <laughs> My ich na takých večerných kurzoch vlastne v stave večery, že večerí, tam trénujeme s účastníkmi mojimi, tak v malých skupinkách. Spýtať uh, sa, je to pravda, keď chceme pracovať s myšlienkou alebo keď pracujeme s emóciou, len dovoliť, aby nás zaplavila, valcovala, aby nás zničila doslova uh -huh, uh -huh. a ona sa stratí. Vy ste inými slovami veľmi pekne pomenovali to, že treba odísť z myšlienok, ostať so svojimi emóciami a následne prichádza priestor na tú komunikáciu s partnerom, kde opäť vyjadrujeme ak treba. svoje... Ak treba. <laughs> ak to, áno, ak ešte budeme potrebovať. A vyjadriť tie svoje pocity a neútočiť a nevyčítať jemu. Uh -huh. Takže stále je to dokola o tej práci samého na sebe. Ja sa ešte trošku vrátim, čo sa týka tej rozvodovosti. Vy ste sama hovorili, že áno, tých tie naučené vzorce toho, že my by sme v podstate mali byť celý život s jedným partnerom, ale na tej druhej strane sa to tak nedie, pretože tá rozvodovosť je taká, aká je. Tak si myslím, že to je celkové aj záležitosť spoločnosti, ako na to reaguje, pretože veľakrát dostanete pečoť, takzvanú stigmu toho, že ste rozvedená, nemáte partnera a znižuje to veľakrát hodnotu toho človeka, väčšinou tej ženy, pretože tá dostáva, ona sa dostáva vlastne žena do pozície toho, že aha, nemajú kto chrániť, mm -hmm. a nemá tam toho muža a je veľakrát voči nej aj viac dovolené. Ako to mm -hmm. vnímate vy? No Prvým povedané som si to neuvedomila. Vlastne, že to tak môže sa taká žena sa takto môže cítiť. Asi by som sa aj ja tak cítila, mm -hmm. že som... Spoločnosť sa so tak nastavila. ...oslabená, alebo že nikto sa za mňa nepostaví. Ale to je zase... Ja neviem, či to je spoločnosť. Podľa mňa... A, a teda asi áno, ale otázka je, či to príjmeme. Či, či to budeme podľa toho aj my samých seba... Ja som bola vdova. Mne, keď som mala 26 rokov, tak mi zomrel manžel po také krátkej a intenzívnej chorobe, 29 ročný a vlastne som to vtedy tak vnímala, že som taká akoby osamela alebo stratená, taká vystrelená do, do vesmíru a obnažená bez, bez nejakej ochrany. Ale otázka je, že či to príjmeme, či, či, či my budeme same seba takto chápať, alebo nie. Lebo spoločnosť vlastne to nie je nejaká jednoliatá masa ľudí. Každý je jednotlivý vec a um, či my dovolíme, aby sa oni k nám nejako správali. To asi, asi je to zase len o tom, že či je pre nás prednostný ten vonkajší svet alebo ten vnútorný svet. Uh -huh, uh -huh. Ja som takto ženy rozvedená, alebo mužov rozvedených nechápala, že teraz sa ich nemá kto zastať. Ale zrazu, keď ste to povedali, tak som si to hneď vedela predstaviť, že by som sa tak cítila. A že by to bola, ako keby, že ďalšia moja taká úloha, že či chcem takto sa na seba pozerať, či chcem mať takúto identitu, že som tá, ktorú, u ktorej sa nemá kto zastať, ktorá je oslabená, alebo má nejakú stigmu, že niečo nezvládla, keď sa rozviedla. Alebo, že či... či bude mať inú identitu, takú, ako ja chcem. To je že, to, čo, čo ste to krásne povedali. Neboláka, ale asi by som za tým išla. Tá spoločenská uh, odozva toho je, že keď sme rozvedení, nezvládli sme vzťah, uh, neboli sme dostatočne dobrí. Mm -hmm. A to je to, čo si myslím, keď ste povedali to predtým, že keď sa dokážeme uh, rozísť v tej Ucte. plnej láske, úcte, mm -hmm. rešpektu a vedomí, a možno by sme absolvovali ten kurz toho vedomého od odpárovania, odpárovania to tak, tak podľa mňa aj spoločenský ohlas by bol úplne iný na rozvedených ľudí, či už ženy alebo mm -hmm. muži. Tak myslela som to skôr v tomto kontexte. Že Asi máte takú ano. tú, tú Asi úctu ano. a rešpekt a úplne inak by sme sa pozerali na páry. Nepovedali by sme, že aha, nezvládli to. Nie, oni len prešli istú cestu. Ano. A teraz ich čaká tá ďalšia s iným partnerom a je to všetko úplne v poriadku. To je pekne povedané. Teraz som čítala, videla na... Chcela som si pustiť asi nejakú hudbu alebo čo. A, a viete, na tých prehrávačoch je... To asi nemám pomenovať, to je jedno. Predtým je nejaká reklama. A teraz iba takú jednu vetu som počula, že náš následujúci vzťah nezačína vtedy, keď stretneme toho druhého, ale začína v alebo tvoríme ho vtedy, keď sa rozchádzame s tým predchádzajúcim. Že to, ako si poradíme s tým rozchodom, že to nám vlastne vytvorí ten priestor na to, na ten ďalší vzťah. Uh -huh, tak krásne. No to mi to ma zaujalo. Som si povedala, že si to pozriem, že tá reklama, čo bola uh -huh. na ten webinar, <laughs> uh -huh, uh -huh. že si ho pozriem. Že, že... Naozaj, že ten rozchod môže byť naša transformácia asi, nie? Že všetko môže byť všetko, na, okay. pre, naša rasta, pre naše rást a pre naše liečenie a hojenie. Ja mám taký subjektívny svoj názor, že, že keď sa dobre vyberie ten partner, tak potom, uh, potom stojí za to veľa robiť tej práce, aby sme v tom vzťahu zostali, lebo môže to byť aj ilúzia, že kašlem na teba, nájdem si lepšieho, nájdem si takého istého. Že, že, uh, že zostať v tom priestore uzavretom znamená, že sa dostanem do hĺbky. Tak by som to asi skúsila nejak priestorovo alebo graficky povedať, ale rovnako úctyhodné asi je uh, dovoliť, aby ten rozchod alebo toto, to, to, uh, čokoľvek, čo nám život priniesie nakoniec, je rovnako úctyhodné, keď to človek prejde s tým dôstojne a keď tým prejde tak, že... Vedome. Uh -huh, uh -huh. A že dovolí, aby ho to liečilo. Uh -huh. To si viem pre ste krásne povedali. No, ani som sa inak ja tak veľmi nad tým nezamýšľala. Uh -huh. je, pre mňa by to bolo, áno. Pre mňa by to bolo uh, veľmi príjemné. A myslím si, že aj toto je cesta ozdravenia spoločnosti. Uh, ktorá by... No nad týmto som uh -huh. sa ne, ako zamýšľala som sa nad tým, alebo zamýšľam, alebo prežívam to s mojimi klientmi, ktorí prechádzajú rozchodom ale že ani u seba, ani o tom, že to je vlastne, že v spoločnosti chýba tak takéto vedomie toho, že toto má priestor. Ale aj iné také úvodzovkách zlyhania, keby sme im otvorili oči, keby sme boli k ním úctiví v sebe a u druhých, tak by to malo úplne iný no, kvalitu, by mala naša spoločnosť. Ja vám ponúknem inú ďalšiu takú vec úvodzovkách zlíhanie a to sú napríklad neželané deti. Mm -hmm. alebo nečakané, mm -hmm. hej? Mm -hmm. neplánované mm -hmm. deti, ne, neželané, ale neplánované deti. Že pre mňa je to veľká bolesť uh, vidieť klientky, ktoré mnoho rokov po, po uh, ako sa povie umelom prerušení interrupcií mm -hmm. uh, prežívajú tú bolesť mm -hmm. a že mnohým by sa dalo pomôcť tak, keby, keby dostali to pozvanie aby dieťa donosili a potom ho dozdali páru, ktorí mm -hmm túži po dieťatku. A neviem, Fú, toto je to obrovská to bolo... téma. Obrovská, pre mňa obrovská veľmi bolestivá. Téma. Mňa uh -huh. vyhľadávajú, ja neviem, ako sa to deje. Ja neviem, ako sa to... Inak my to medzi kolegami hovoríme, že nás ako keby také typy ľudí vyhľadávajú uh -huh. a mne veľmi často chodia ženy po potratoch. Čítala som také knižky, že 20% len žien po prerušení trpí, že 80% to má, ako keby, že, že to nemá následky. Uh -huh. To som len čítala v jednej knižke, ja to nemám ako vyhodnotiť. Uh -huh. Ale chodia také, ktoré to prežívajú. Niekedy príde s tým, že to prežíva a niekedy príde s nejakým úplne iným problémom a za to zrazu sa to ukáže, pozeráme, že huh, to mm -hmm. s týmto súviselo. Mm -hmm. Ale teda toto je napríklad pre mňa je to téma taká silná, asi pretože ja nemám vlastné deti, mm -hmm. že, že nenarodené deti sú pre mňa téma. A teraz keď vidím tie pochody za život a keď vidím tie takéto bubnovanie, že, že majte deti, majte deti a v donosti. a pritom žiadna pomoc, žiadna podpora, žiadna to je, ani by som veľmi o tom nemala hovoriť, lebo to mám nemám spracované veľmi tak emocionálne, ne, ne, nedokážem sa na to s nadhľadom pozerať. Až teda je to moja bolestivá téma, ale keď hovoríte o tom, že, že keby sme si spoločnosti spoločne navzájom pomáhali s úctou pristupovať k rozchodu, keby sme si s úctou pomáhali pristupovať k nečakanému, neplánovanému tehotenstvu, a tak by to tiež asi bola veľká pomoc. Takže asi veľa je takých v úvodzokách zlyhaní, mm -hmm. ktoré keby sme dokázali sa na ne pozrieť s pochopením, tak by, ano. Tak by sme... Aj s úctou k interrupcii, pretože aj to je daný moment, pretože v každom momente tá žena robí najlepšie, čo vie. A v každom období svojho života máme úplne inú. Uh, úroveň toho vedomého vnímania a toho vedomého chápania celkových no, situácií. Keď už sa to stalo, tak áno. Takže je tam, áno, no. je tam obrovský, je tam obrovský priestor pre to. Odznelo veľa krásnych myšlienok, ktoré naozaj o tom, ako sa mi dostane ten rozhovor na úpravu m, do rúk, tak si tie myšlienky vypíšem, pretože sú naozaj krásne a dali ste veľa Zaujímavých typov aj na knižky, ktoré mm. si takisto vyhľadám. No a teraz už prejdeme na tú, nemyslím si, že zábavnejšiu, lebo tie otázky nie sú až také zábavné, ale na tú časť, kedy si vás budú môcť poslucháči aj pozrieť prostredníctvom videonahrávky, ktorú samozrejme zavesím aj na YouTube, aj na Facebookový profil TalkSlow, takže sledujte nás. No a ja samozrejme, vždycky ja spontánne. Skočím ku kaderničke, aby som mňa urobila vysokú štihlo blondínu. Viete, čo, <laughs> tak to vám poviem, že ja si myslím, že vy ste na takej ceste uh, vlastnej sebahodnoty, že nemyslím si, že stavíte <laughs> <Žartujem>. svoje kvality <laughs> na tom, či máte fúkanú alebo nie. Uh, ja vyfúkané vlasy mám, ale predstavte si, že Krasný. mňa v tom videu nebude vidieť. <laughs> no, takže to len tak na odľahčenie. No a ja si teda púšťam a kameru, takže kľudne sa uvoľnite a začneme teda s otázkami, ktoré som si ja dnes pre vás pripravila. Takže. Moja prvá otázka. Z čoho máte najväčší strach? Z toho, že niekto z mojich blízkych zomrie. Ako by ste definovali slovo láska? Tá obyťa. Za čo ste v živote... Najvyšší stav bytia. Áno. <laughs> za čo ste v živote najviac vďačná? No asi práve za tie vzťahy. Aký darček by ste nikdy nedarovali? Oh, oh, nikdy nedarovala aký darček. <laughs> Niečo, čo závadzie asi. <laughs> Niečo, čo uráža asi. Neviem. <laughs> aký darček urobí najväčšiu radosť vám? Nie. A sladkosti. <laughs> Keby som vám darovala billboard, čo by bolo na ňom napísané? Je to v poriadku. Čo vám v živote robí najväčšiu radosť? Um, dve veci. Môj vnútorný svet a keď sme s mojou rodinou a niečo vy, vystrajeme nejakú neplechu. Keby ste nám mali odporúčiť jednu knihu na osobnostný rozvoj, ktorá by to bola? To sa mení, ale teraz som, teraz čítam knihu Pema Čodron, Pema Čodron sa volá tá pani a knížka sa volá, v češtine je to Žiť z lehkosti. Tak teraz, teraz toto. Mhm. Kedy sa cítite najviac zraniteľná? Keď je, to je veľmi uprímne, keď je veľmi keď je okolo mňa viac ľudí a niekto sa dotkne niečoho, čo ma bolí, tak vtedy neviem reagovať. Čo pre vás znamená úspech? Že je to v poriadku, tak ako to je. Keď poviem slovo ženskosť, čo si pod tým predstavíte? Radosť. Nehu. Chceli by ste odkázať niečo našim poslucháčom na záver a na chvíľočku teda aj divákom? Mne sa páči také, taká krásna otázka, že, že aké by to bolo, keby teraz, v tejto chvíli bolo všetko tak, ako má byť. Keby si na sebe ani na ničom inom pre túto sekundu nemusel, nemusela nič meniť. Také chvíľky by sme si mohli dopriavať, nie? To určite. Ďakujem vám veľmi pekne, a ja? Takže krásny rozhovor, video nahraté. Ďakujem. ďakujem ešte raz za, za váš čas, za vaše myšlienky, za vaše osobné skúsenosti, ale aj osobné výpovede, pretože ste použili pána manžela celkom často, takže mu ďakujeme veľmi pekne. Možno máš že ho tak hovorí, Áno, <laughs> áno, že prostredníctvom jeho sme sa dozvedeli aj niečo z vášho života. A želám vám všetko len to najlepšie, aby ste boli vždycky vtedy, keď treba bdela mm. a aby všetky tie rozhodnutia prebiehali v tej bdelosti a priniesli vám to, po čom najviac túžite a hlavne vašu vnútornú spokojnosť. Ďakujem, bolo potešením hovoriť s niekým, kto je taký chápavý a počúvajúci. Bolo to krásne, ďakujem pekne. Milí poslucháči, počúvali ste rozhovor s terapeutkou Irenou Rytomskou. Sťahy sú nekonečnou témou a názory na ne sú ovplyvnené našimi osobnými zážitkami a skúsenostiami. Každý vzťah medzi dvomi ľuďmi je úplne jedinečný. Preto nemôžeme milovať dvoch ľudí rovnako. Každého milujeme inak, podľa toho, aký je a čo jedinečné sa mu podarí v nás prebudiť. Verím, že dnešný rozhovor vám poskytol jeden z nespočetného množstva ohľov pohľadu na túto tému, s ktorými môžete súhlasiť, ale aj nemusíte. A je to úplne v poriadku, prečo sa rozhodnete. Ďakujem vám všetkým, že ste si rozhovor vypočuli až do konca a v prípade, že sa vám môj podcast páči a rezonuje s vami, budem vďačná, keď sa stanete jeho pravidelnými odberateľmi, čím podporíte myšlienku projektu TalkSlow. V prípade, že máte akékoľvek konštruktívne postrehy a nápady, pište mi na mailovú adresu máriazavinačtalkslow.k.k. alebo do správy na facebookovom a instagramovom profile. Majte sa krásne, užívajte život v plnosti a ja sa na vás teším pri ďalších stretnutiach, či už osobných alebo prostredníctvom podcastu Talkslow.